Ahojte, moje meno je Rita Geci-Totová a som fyzioterapeutka. Svoje štúdium som si robila na Slovensku aj v zahraničí a kurz podológie, čo je vlastne veda o nohách, som si spravila v Česku. Preto som sa začala zaoberať s touto témou, lebo teraz som na materskej dovolenke a človek je taký, že chce svojim deťom to najlepšie, tak som začala skúmať, že či tá barefootová obuv je naozaj vhodná pre tie deti alebo aj pre tých dospelých. A dospela som teda k poznaniu, že áno, ale chcem vás na niektoré veci aj upozorniť, aj ohľadom detí alebo ohľadom dospelých a snažila som sa teda pozbierať čo najviac informácií o barefootovej obuve. Dúfam, že sa vám táto prednáška bude páčiť a že môžete ju potom posielať ďalej. Teda je reč o barefootových topánkach a na úvod by som chcela povedať, že teraz nám ponúkajú všelijaké topánky, aj na podpätku, aj úzke, aj také, ktoré sú pevné. A prečo vlastne sa tá obuv nejak nevytvorila podľa našej nohy, je to, že dávnejšie králi a vlastne tá bohatšia vrstva nosila topánky, ktoré boli na podpätku, bolo to znak vznešenosti a užšie, lebo to bolo také elegantné. A nejak z tej minulosti sme sa nepreniesli cez to a ešte stále si myslíme, že to, čo je úzke alebo na podpätku, je to elegantné a pekné, ale to, že ako to škodí našim nohám, to už málo kto vie, alebo si to bojíme priznať. Čo by mali topánky robiť? Oni by vlastne nemali robiť nič. Ich funkcia je len chrániť zdravú nohy od vonkajších okolností, ako je napríklad osa alebo horúci betón, črepiny a rôzne iné okolnosti. Ale ináč by mala nechať našu nohu pracovať tak, ako má. Naša noha má rôzne funkcie, napríklad tlmenie do šlapu, odvíjanie sa od podložky, odraziť sa, podpora celého tela, propriocepcia je veľmi dôležitá, aj alebo balancovanie. Tieto funkcie musí vedieť topánka, teda nielen podporiť, ale dovoliť hlavne. Znaky teda barefoot obuvy sú také, ktoré toto dovolia. Prvý znak barefootovej obuvy je, že je široká. To znamená, že nedeformuje nám prsty. Všetky prsty sa do nej zmestia. Rôzni výrobcovia robia rôzne šírky, lebo niekto má teda veľmi širokú nohu, niekto má úzku nohu. Tak vždycky aj podľa tej šírky hľadáme topánku, nielen podľa dĺžky. Tu vidíte, že ako vyzerajú nohy v topánke. Naľavo vidíte teda nohu dospelého človeka a vidíte, že keď je úzka tá noha, tak tie prsty sa krčia. Vytvorí sa nám hallux valgus, čo je vlastne dnu vbočený palec na nohe. A vpravo vidíte detskú nohu, že tiež ako veľmi tie prsty sú na seba natlačené a keď má priestor, tak všetky prsty sa pekne zviestia a vedia pracovať ako majú. Druhá dôležitá toto je, že to musí byť tenké a ploché. Prečo by mala byť obuv tenká? To je, že podrážka je tenká, lebo na nohe máme proprioceptory, receptory, ktoré vlastne vnímajú polohu tela. Posielajú túto informáciu mozgu. Čiže naša noha musí cítiť teda, že čo je pod tou podrážkou, že je tam nejaký kameň, že aký je uhol, že či idem hore kopcom alebo dole kopcom, alebo či sa šmíka napríklad ľad, alebo tak. Takže tieto všetky aspekty musí tá noha vedieť vnímať. Prečo má byť plochá tá podrážka? Jednak preto, aby naše ostatné osy tela boli rovné tiež, lebo ako náhle máme podpätok, tak členok sa teda spraví sa, že achilová šlacha a gastrocnemius celý triceps surae sa skráti ten sval, potom aj ďalšie tieto klby sa teda pohnú, že koleno spraví flexiu, to je ohnutie a nakoniec to aj tak kompenzuje zvyčajne chrbtica. Čiže sa to
pekne potom zreťazí až ku chrbtici. Musí byť topánka aj pružná a poddajná. Prečo? Aby svaly sa mohli dobre hýbať. Ak tá topánka je ako gips napríklad, hej, sádra, že v tom tá noha nevie pracovať, tak vieme, čo sa stane, že keď máme napríklad ruku mesiac v sádre, tak potom je problém ho znova rozhýbať, hej. A to isté, keď máme nohu stále v tých nepružných a poddajných topánkach, tak tá noha tie funkcie zabudne. Napríklad skúste tento pohyb spraviť palcom. Bude to dosť obťažné, lebo väčšina ľudí to už zabudla, keďže ten pohyb nevie spraviť v topánke a ani to väčšina ľudí už nerobí, lebo už nie sme takí obratní nohami, tak to už ani nevieme. Takže je dôležité, aby tá topánka bola taká, že sa to dá až takto zrolovať. Hej? Noha a topánky sa prispôsobujú tým pádom okoliu a vnímame to okolie. Mozog dostane správne informácie o okoliu, preto napríklad je, že veľa ľudí, ktorí predtým bojovali s vyklbovaním členkov, chronicky sa im vyklboval členkový klb, tak po zmenení teda na barefootovú obuv už sa im to nerobí, lebo majú dosť informácií o teréne, aj sa im nohy posilnia v barefootovej obuvi. Hej. Niektorí hovoria, že barefootová obuv musí mať remienok na päte. Tuto sa porozprávame potom pri téme papučí o tomto, že či teda musí byť. Čo hovoria výskumy? Výskumy hovoria, že pri narodení má len 1% detí deformity nôh a v 20 rokoch ich už má 80%. Hej? Čiže čo asi za to môže? Tak asi topánky. A nielen asi, ale jedna rakúska štúdia aj preukázala súvislosť medzi krátkými topánkami a vzniku hallux valgus. Hej? Čiže topánky súvisia s deformitami nôh, čo je veľmi dôležité. Vedci z Univerzity Johannesburgu zasa skúmali dávnejšie kosti 2000 ročných kostier, že aké mali teda nohy ešte predtým, ako by sme nosili obuv. Prišli na to, že mali zdravšie a silnejšie chodidlá. Ale nielen dávnejší ľudia, teda ktorí nenosili obuv, mali zdravšie a silnejšie chodidlá, ale aj teraz domorodci, ktorí ešte nenosia obuv, teda nemajú problémy s nohami. Že nemajú klesnuté oblúky alebo ploché klenby nemajú alebo vbočený palec. Hej, že majú menej problémových nôh. Nikdy nie je neskoro prejsť na barefootovú obuv. Tunak vidíte pekné príklady, že dá sa s cvičením a dobrou obuvou predísť napríklad aj operácií, ale naozaj musí človek na tom pracovať. Výskum Národného bežeckého centra na Harvardskej univerzite zasa skúmal to, že toto, čo vidíte na obrázku, je dynamometer na nohu, meria to silu svalov nohy a že teda tí, ktorí nosili túto minimalistickú obuv, to je to isté ako barefoot, tak to je synonymum, tak mali také isté zdravé silné nohy, ako by robili posilňovanie nôh. Čiže stačilo, že nosili správnu obuv. Táto obuv mala dobrý výsledok aj pri starších ľudí. Dobre to vplyvalo na ich stabilitu a fyzické funkcie. Výskum Collinsa, aj bioinžinierský výskum to bol, ukázal, že táto stimulácia senzomotorická vlastne spravila to, že ich rovnováha bola taká, ako 20-roční majú. Hej? Že proste ľudia 70-80 roční mali rovnakú alebo podobnú rovnováhu ako 20-roční. Toto je pri tejto generácii veľmi dôležité, lebo veľakrát padajú a tým sú potom v súvislosti rôzne komplikácie zdravotné, takže vidíme, že aj u nich má zmysel ešte prejsť na túto obuv. Štúdia výrobcu topánok Ahinša, ktorej sa zúčastnilo 294 osôb, čo je dosť veľa, skúmalo, že aký to má vplyv vlastne, keď nosia takúto obuv na rôzne časti tela. A teda prišli na to, že 60%
ľudí poznamenalo, že problémy s nohami sa vyriešili alebo sa zlepšili a 80% tých, ktorí nosili len barefoot obuv, tak ich 80% zaznamenalo tiež zlepšenie. 51% videlo zlepšenie aj v bolesti kolien a 63% účastníkov zaznamenalo zníženie bolesti aj chrbta. Hej? Len tým, že teda nosili barefootovú obuv, necvičili na to alebo nechodili na iné rehabilitácie. Ako teda začať nosiť barefootovú obuv? Prvá vec je, že musíme spoznať svoje nohy, jeho dĺžku, aj šírku, aj tvár. Hej. Druhá vec je, že začneme s jedným párom topánok v striedaní ešte so starými topánkami, lebo tá noha sa musí naozaj posilniť na to, aby to vedelo vlastne potom nosiť. Hej. Doprajme si čas a skúšajme najprv v teréne. Prečo? Lebo v barefootovej obuvi treba chodiť správne, to je ten ďalší krok, chodiť správne, preto, lebo tam není tlmenie do šlapu, hej, není tam tá gelová vrstva alebo podrážka hrubá, takže keď nechodíme správne, tak si môžeme samých seba poškodiť, takže preto je veľmi dôležitá správna a pomalá chôdza, krátke kroky a toto je najjednoduchšie alebo najbezpečnejšie najprv natrénovať v teréne. Stimulácia a cvičenie je tiež dôležité. Stimulácia, som už hovorila, že je veľmi dôležitá pre mozog, aby teda mal rôzne impulzy od chodidla. A cvičenie preto, lebo ako som hovorila, že keď sme nosili predtým tú pevnú obuv, tak veľa tých pohybov sme zabudli. Tá noha už je taká rigidnejšia, nevie tie pohyby, musíme ho premobilizovať a cvičiť s ňou, aby sme znova nadobudli tie vedomosti, ktoré sme vedeli predtým. Oddych a korekcia je tiež dôležitá, lebo keď ich začneme teda nosiť, tak ako som hovorila, tie svaly sa posilnia a môžeme mať zo začiatku pocit, že máme svalovku napríklad. Hej? Takže je dôležité, aby sme si dávali aj oddych. A o korekcii ešte bude potom neskôr reč. Podľa čoho si vyberať topánky? Hovorila som, že teda podľa dĺžky, šírky, výšku nártu, napríklad tvaru nohy, aj hrúbky podrážky. Tvary nohy sú rôzne a rôzni výrobcovia robia topánky na rôzne tvary nôh a aj toto je dobré zohľadniť pri výbere topánok, takže najdôležitejšie je asi skúška. Hej, že tá topánka naozaj má byť na moju nohu ako stvorená a nie moja noha pre topánku. Hej? Akú máte teda petu, aj to je dôležité, úzku, širokú, hej, že tiež sú topánky, ktoré sú celé široké, sú také, ktoré sú úzke vzadu na pete a široké vpredu, hej, že robia teda rôzne. Hrúbka podrážky. Keď rozprávame o barefootovej obuvi, tak to je do 5 mm, hej? Ale sú topánky, ktoré teda majú napríklad výčnielky, stielky, zimná obuv má merino stielku, tak tá bude mať viac tú podrážku hrubšiu. Takže toto môžete zohľadniť tiež začiatočníkom. Ja doporučujem vždy viac ako 5, aby tá zmena nebola až taká príliš veľká. Obuv kompromisovú hovoríme vtedy, keď tá v strede je Burberry značka, tá není kompromis, ale sú také, ktoré sú teda, ktoré nemajú tenkú podrážku, ale hrubú, ale ostatné aspekty sú zachovalé. Aké sú tieto topánky? Hej? To sú napríklad Altra, Lambsfox, Birkenstock a Insha Comfort, čiže oni sú v tvare nohy, oni sú dosť široké, sú aj poddajné, pružné, len nemajú tenkú podrážku a majú tlmenie do šlapu. Tieto topánky odporúčam napríklad na šport, na beh a iné rôzne športy alebo na zmenu. Keď niekto nechce vyslovene barefootovú obuv kvôli tej tenkosti podrážky, ale chcel by teda pohodlné topánky, ktoré nedeformujú prsty, tak tieto sú oni.
Pri behu, že chceme behať v barefootovej obuvi, tak sa to dá, sa to odporúča, len teda metodika behu v barefootovej obuvi je úplne iná ako bežná. Takže najprv je dôležité si prevyknúť najprv na chôdzu a až potom začať v barefootovej obuvi behať. Najviac štúdií teda bolo negatívnych, čo sa týka behu a barefootovej obuvy. A to presne kvôli tomu, že tí športovci najprv si na to nezvykli. Hej, takže mali potom vyššiu úrazovosť. Ako zmerať nohu? Začneme teda s týmto, že chceme si zmerať nohu a je dôležité, že deťom ich meriame 1 až 3 mesačne, dospelým polročne alebo vždy, keď si chceme kúpiť topánky. Prečo? Bo aj dospelým sa tie nohy môžu troška rozširovať alebo predĺžiť po tom, čo začneme nosiť barefootovú obuv, lebo tá noha začne nadobúdať svoj prirodzený tvar a není už utláčané naďalej. Deťom prečo 1 až 3 mesačne? Sú deti, ktorým rastie noha tak stále, že kontinuálne, a sú deti, ktorým rastie tak skokovo. Hej, že najprv teraz má napríklad 15 cm a potom hneď má 17. Dobre, že o mesiac. Takže sú aj také deti, aj také, takže je dôležité im premerať ešte aj počas sezóny, či im tie topánky naozaj sú dobré, či im nedeformujeme nohy, ako sme videli tie štúdie, ktoré som ukázala, že áno, pri pôrode malo len 1% detí deformovaného nohy a na 20, kým dosiahlo teda dospelý vek, už 80% ich malo, lebo žiaľ, rodičia nie úplne správne merajú tie nohy, alebo ani nemeriajú. Žiaľ. Takže meriame vždycky bosy, dĺžku odmeriame tak, že päta plus najdlhší prst a šírku meraná na priamke, ktorá je kolma na os chodidla. Čiže nie rôzne diagonálne, ale kolmo na os chodidla. Veľa ľudí si zabudne odrátať od tohto priemer ceruzky. Ceruzku vždy držíme kolmo a tým pádom z výslednej hodnoty musím odrátať priemer ceruzky. To už vy viete, že akú hrubú používate, 5 mm alebo 7. Hej? Pomer šírky a dĺžky. Autor tabulky je Lila Michaliková. Kľudne si túto fotku odfoťte alebo tabulku. To je o tom, aby ste vedeli, že či teda vaše dieťa má širšie alebo užšie nohy, aby ste podľa toho vedeli určiť, že ktorá značka vám bude vhodná, ale aj tak vždycky ideme podľa tabulky, ktorá je uvedená pri konkrétnej topánke a nielen značke. Pri čižmách u detí alebo baleríny u žien, či u topánkach, ktoré nemajú šnúrky, je dôležitá aj výška nártu. Lebo napríklad gumené čižmy, keď moje dieťa má, alebo teda ja, mám vysoký nárt, tak nemusí sa vedieť dať vobchať do tých čižiem, takže je dôležité aj vyrátať výšku nártu. Tiež si odfoťte tento typ, napríklad Barefoot Hedviga v Piešťanoch, taký veľmi veľký obchod barefootovej obuvy. Oni vždy uvádzajú aj, že či je to dobre, či tá topánka je vhodná na nízky alebo normálne vysoký nárt a majú dosť veľký výber. Chyba pri meraní topánky. Teda prvá je, že nemeriame nikdy v ponožkách, hej? Nikdy nemeriame v ponožkách. Druhá vec, že ho postavíme na podrážku alebo teda stielku tej topánky, je dosť zavádzajúca, lebo vložka stielka je vždycky menšia, ako reálne má tá topánka vo vnútri priestoru. Čiže vždy je to viac. Tunak by som teda volila 25, číslo určite nie 26, lebo to je už príliš veľké, ale tieto chyby teda nerobte. Ako viem u detí, ktoré nevedia rozprávať, či sú topánky dobré? Prvé, chodí v nich rovnako ako na boso. Hej, toto je veľmi dôležité, že chodí ich v nich rovnako ako na boso. Čiže neobmedzuje ho, nepadá, keď je príliš veľký nadmorik, tak napríklad deti, ktoré sa učia chodiť, tak
padajú príliš. A podľa tabuliek, ktoré je uvedené teda pri rôznych tých výrobcoch. Nadmerok, aký má byť? Nadmerok musí byť v topánke. Prepáčte za ten krik, hovorila som, že som na materskej dovolenke. Prečo treba mať nadmerok v topánke? Kvôli tomu, aby prsty vedeli dobre sa hýbať. Prsty potrebujú tak asi 5 mm na to, aby sa vedeli veľmi vystrieť predtým, ako sa odrazia. A to je jedna vec. A druhá, že parametre nohy sa zväčšujú ku koncu dňa. Koľko má byť teda nadmerok? Uzavreté topánky so šnúrkami majú mať 9 až 12 pri dospelých osobách, baleríny mokasiny za 5 mm a sandále topánky s otvorenou špicou 0 až 5 mm. Šírka má byť väčšia o 2 až 5 mm, ako je moja noha. Podľa veku sa to troška mení, lebo batola, ktoré sa učí chodiť, nemôže mať viac ako 8 mm, lebo by ho to mýlilo a zakopáva. Hej, to isté, starí ľudia, ktorí už sú teda troška nemotornejší, majú už stratu elasticity väzov, stratu sily, poruchy koordinácie, tak u nich tiež volíme maximálne 8 mm. A dospelí, ktorí nosia barefootovú obuvu dlhšie a majú radi teda ten priestor v topánkach, tak môžu voliť až 15 mm. V športe, tam chýba mäkčeň, prepáčte, je dôležité, že pri športoch, kde sa rýchlo mení smer, odporúčame nemať nadmerok. Prečo? Lebo keď rýchlo mením smer a mala by som tam ešte priestor v topánke, tak sa mi môže stať, že sa pošmyknem a to vedie k vyššej úrazovosti. Dobre? Čiže pri športoch nemáme nadmerok. Pri túre naopak máme veľa, čiže 15 mm, kvôli čomu pri celodennej túre sa nám zväčšuje noha, troška opuchne. Druhý dôvod je, že kráčanie smerom dolu, tam sa mi šmýka noha dole, aj keď si ju veľmi uviažem pri členkoch, a troška sa mi bude šmýkať aj tak tá noha v topánke smerom k špičke a nesmú sa prsty dotýkať špičky nohy. Preto, lebo sa to nechtové lôžko pod tlakom bude boleť, zapáli sa, zmodrie, potom to bolí, môže to ten celý nechet spadnúť, takže toto je veľmi dôležité ešte. Pri deťoch, teda pri batolátach sme hovorili, že 8 mm, do 3 rokov je to 12 mm, keďže im rýchlo rastie noha a nechceme, aby tie sandále alebo teda čižmy boli dobre len 1 mesiac, tak je dobre zvoliť 12 mm. Tých 5 mm je preto, aby tie prsty teda mohli pekne pracovať. A tých 7 mm je na to, aby tá detská noha mohla rásť, aby nám nevyrástlo počas sezóny z tej topánky. Nad 3 roky je to ako u dospelých. Prišli sme k téme papúč. Prečo napríklad tretia papuča není barefoot? Je to dosť poddajné, pružné, je tam dostatok priestoru, je tenká podrážka. Hej, prečo nenazývame barefootovou obuvou? Lebo nedrží petu, alebo nedrží na nárte. Toto sú dve aspekty, ktoré musia byť, alebo jeden z nich. Prečo? Lebo keď nedrží na nárte ani na pete tá noha, tak sa zapne úchopová funkcia nohy. Neviem, či ste chodili už asi v takýchto papučiach, tak viete, že sa vám skrčia pri tom prsty. Keď sa vám skrčia prsty, tak to je úchopová funkcia a tým pádom neviete kráčať správne, neviete správne chodiť a tým pádom podporujete len patológiu a nesprávny pomer síl svalov. Hej? Ale netreba remienok na petu, treba, aby tá topánka dobre sedela na nárte. To znamená, že na nárte, keď viem tú topánku pekne stiahnuť kvázi na moju nohu, prispôsobiť, tak netreba mať remienok. Alebo naopak, napríklad baleríny, nemusím mať na nárte nič, ak mi to drží petu. Hej, čiže jeden alebo druhý musia byť. Ale keď ani jeden nie je, tak to je nesprávne a úchopová funkcia sa zapne pri nohe. Tak.
Asi treba mať vôbec papuče na doma. Sú dve rôzne tábory. Nie, lebo ak nie je zima, tak najlepšia je teda bosá chôdza, maximálne ponožky. Druhý názor je, že áno, lebo noha má málo podnetov na týchto plávajúcich podlahách. Môj názor je taký kombinovaný, že teda najlepšia je bosá chôdza a ponožky, ale je zároveň dobré, keď podlaha je plná stimulácií, že raz mám koberec, senzomotorický koberec, niekde mám teda podlahu, niekde je iná podlaha, že proste rôzne tie terény a tým pádom som volala taký stredný smer, ale každý sa rozhodne sám. Čo sa týka deformácií nôh, kladievkové prsty, hallux valgus a ploché nohy, tak vieme, že ak nie je teda v topánke minimálny priestor 5 mm, tak sa vytvoria kladievkové prsty. Keď nie sú topánky dosť široké alebo aj dlhé, tak tlačia prsty do valgózneho postavenia a preto vzniká hallux valgus. To, či je hallux valgus, to je vbočený palec geneticky dané, je zatiaľ otázne. Nie je to úplne potvrdené. Súvislosť medzi plochou nohou a hallux valgus je tiež potvrdená, takže tí ľudia, ktorí majú vbočený palec, zvyčajne majú aj ploché nohy. Na čo si dávať pozor pri plochých nohách a barefootovej obuvi? Na to, že keď máte ploché nohy, tak na to musíte si tú nohu cvičiť a chodiť správne, čo vo vašom prípade bude veľmi obťažné. Preto zo začiatku určite noste v barefootovej obuvi nejakú vložku do topánky, ktorá bude tlmiť došlap za vás, lebo plochá noha teda nevie tlmiť došlap a tu potom môžu vzniknúť rôzne problémy vo vyšších segmentoch, napríklad bolesť kolien a tak. Takže je dôležité, aby ste menili obuv postupne a cvičili tú nohu, aby tá klenba sa zdvihla. Plochá noha nie je to isté ako valgózne postavenie členkov. Toto je veľmi dôležité, lebo niektorí ľudia majú len valgózne postavenie členkov, ale klenby majú v poriadku. Takže toto je ešte dôležité si uvedomiť, že ktoré z tých problémov máte, že na ktoré máte vlastne cvičiť. Doplnky. Povedala som, že bude ešte rozprávať o tých doplnkoch. Rozdielovač prstov je dôležitý pri deformáciách. Naľavo vidíte, že ten rozdielovák je veľmi zlý, lebo to ani nekoriguje správne. Ten stredný bude ten, ktorý budeme chcieť a vpravo je taká stredná cesta, není až tak zlá, ale tunak vidíme, že prečo je to, čo som hovorila, lepšia, lebo to naľavo tiež, keďže obopína ten palec, tak ho ťaha dovnútra. My nechceme, aby ho ťahal dovnútra, chceme ho korigovať. A taktiež malíček veľmi posúva smerom doprava, kdežto ten druhý korektor, ináč sa volá correct toes, ale už sa dá zohnať aj lacnejšie, ako originál výrobca robí. Tak tento sa dá aj troška personalizovať, že do tej diery dám nejakú vatu, tak ten priestor ešte viac rozšírim a tým pádom to viac korigujem. Alebo pri maličku tú dierku odstrihnem a tým pádom budem mať menšiu medzeru, keď je moja noha taká. Hej. Táto korekčný rozdielač prstov sa dá kúpiť v 3 rôznych veľkostiach podľa typu nohy. Senzomotorické koberčeky sú veľmi dôležité pri tých, ktorí teda už majú nejaký problém noh, alebo u detí, ktorým chceme predísť plochým nohám, alebo ako liečba padnutej klenby, stimuluje krvný obeh. Taktiež ho doporučujeme napríklad cukrokárom, kde chceme predísť neuropatii. Ponožky tiež vedia stiahnuť nohu, teda pri nich dávame pozor, že hlavne nech sú dosť široké. To je buď očísloveče, buď barefootové ponožky, už sú už aj také, alebo teda 5-prstové. Čím viac budete nosiť barefootovú, tým viac budete potrebovať potom tie 5-prstové, lebo to je ako keby ste mali 5-prstové rukavice na nohách alebo tie jednoprstiaky, hej, že viete, ste viac šikovní v tých 5-prstových a aj noha je viac šikovná v 5-prstových, ale kým nenosíte barefootovú, tak tie nohy aj tak nepracujú, takže vtedy je to jedno.
Na čo dať pozor aj u detí? Podľa štúdie, ktoré som už hovorila, ale tu ju rozoberám lepšie, kde pozerali 800 rakúskych detí, 800 je dosť veľké číslo, a rakúskych, kde tí ľudia teda troška majú viac peňazí a aj dbajú o to zdravie, tak sa potvrdilo, že viac ako 80 detí nosilo krátke papuče a viac ako 69 nosilo krátke topánky, čo je veľmi veľa. A aj sa teda potvrdilo to, že korelovalo, čiže tie deti, ktoré nosili krátke papuče a topánky, už mali vbočený palec, čiže hallux valgus, čo je veľmi zlá správa, lebo teda by sme nechceli, aby naše deti mali tieto deformity nôh, takže je dôležité, aby sme im merali nohy vždy a podľa toho im kupovali topánky. Čiže stále merať. Tu vidíme, to sú dve sestry. Jedna nosila zatiaľ obuv kvôli tomu, že chodila do školy, to práve väčšie dievča, a druhé ešte zatiaľ nenosilo topánky. A teraz teda môžeme sa baviť o tom, že či hallux valgus, či vbočený palec je geneticky dané alebo nie, lebo vidíme, že to dievčatko, ktoré ešte nenosí obuv, teda má veľmi pekné prsty, má rovné chodidlo, a to druhé už má vbočený palec. Dedenie je otázka ešte, keďže tieto obuvy nie sú moc lacné, tak je dobre, keď to sedí aj tomu mladšiemu, alebo teda kupovať z bazáru. A áno, môže sa, keďže tam nie je tá podrážka nejak vyšlapaná, keďže tam je tenká tá podrážka, tak treba len pozerať z dola, že či nie je vyšlapaná úplne tá dolná podrážka do nejakého smeru, a keď ide o topánky nad členok, tak či tá topánka nie je vychodená do vnútorného valgózneho postavenia. Ak by to bolo tak troška vychodené do valgózneho postavenia, tak radšej také topánky nekupujte ani nedete, lebo bude tlačiť aj to menšie dieťa do toho zlého postavenia. Kedy je to valgózne postavenie dobré alebo zlé? Keď je valgozita päty viac ako 15 stupňov. Toto odmeria odborník, a keď je teda viac ako 15 stupňov, tak odporúči cvičenie a obuv, ktorá je nad členok. Ale tu ukazujem na videu, že tieto napríklad sú protetiky a vôbec sa im nedá tá pätová časť stlačiť. Vidíte? Že nedá sa, dvoma rukami sa nedá stlačiť. Čiže takéto topánky potrebujete pre deti, ktoré majú teda tú valgozitu viac ako 15. Frodo napríklad má aj mierne vystúženú tu. Vidíte, troška som to už vedela stlačiť. Mierne vystúženú, aj úplne vystúženú. Ale DD Step síce sú nad členok, ale oni sú ako guma. Vidíte, že úplne proste nedržia tú pätu. Takže také nechcete. Pri tých deťoch, kde je valgozita viac ako 15 stupňov, chcete také nadčlenkové, ktoré držia pätu, čiže majú spevnenú pätu. Kedy kúpiť prvé topánky? Keď dieťa samostatne chodí. Či vie chodiť, čupnúť si, postaviť sa a ísť ďalej. Prečo až vtedy? Dovtedy, keď im dáte topánky, tak sa im môže zmeniť chôdza, môžete ho ovplyvňovať alebo aj brzdiť vo vývoji učenia sa chôdze. Dieťa sa musí naučiť bosé chodiť dnu, alebo môže aj vonku bosé chodiť, ale každopádne nie v topánkach. Čiže až vtedy, keď vie samostatne chodiť. Topánky na telesnú výchovu. Nedoporučujeme barefootové. Prečo? Lebo nemajú ten to tlmenie. Keďže nemá tlmenie a na telesnej výchove sa napríklad behá, tak aj skáče, že padáte na pätu, musíte mať tlmenie do toho došlapu. Takže kupujeme také topánky, ktoré teda majú ten došlap a sú nejak pružné alebo široké, ale nie barefootovú. Takže na telesnú nemáme barefootovú obuv.
Špeciálne prípady, noha je širšia a dlhšia po čase, to som už vysvetlila, že prečo sa to stáva. Keďže sme si zvykli na priestor, môžeme cítiť väčší diskomfort pri špeciálnej obuvi, ako napríklad lezečky, ale už Saltik vyrába barefootové lezečky, čiže je tam dosť veľký priestor už pre tie prsty. Už aj korčule sa niektoré vyrábajú troška širšie, aby nestlačali nohy, a ešte lyžiarky nevieme kúpiť v širšej verzii, ale niečo vydržíme pre ten komfort počas ostatnej časti roka. Chronicky zarastajúce nechty sa vyliečia zvyčajne vtedy, keď prejdeme na barefootovú obuv. Padanie dozadu môžeme mať pocit, keď prejdeme na túto obuv pri tých ľuďoch, ktorí nosili podpätky. Oni môžu mať takýto pocit, ale mozog si za deň, dva zvykne, že už teda nemáme podpätky a zvykne si, že čo je vlastne rovno. Kontraindikácie. Kto nemôže nosiť barefootovú, je tí, ktorí majú diabetes cukrovku, takú, kde je už neuropatia. Dobre? Čiže toto je absolútna kontraindikácia, keď máme neuropatiu, nemôžeme nosiť barefootovú obuv. Po traume alebo po operačných stavoch tiež sa spýtajte fyzioterapeuta, keďže je tam viac, teda tie svaly nohy sú viac vo funkcii aj ako v bežnej topánke, tak je dôležité, aby ste to konzultovali tiež. Keď máte výrastok napätia alebo plantar fasciitis, to je zápal dolnej časti nohy, tak je dôležité to najprv tiež vyriešiť, čiže konzultovať to s odborníkom, vyriešiť tú bolesť a potom nosiť barefootovú obuv. Problémy s achilovou šľachou môžu byť pri zmene kvôli tomu, že som povedala, že v bežnej obuvi, ktorá má podpätok, tak je táto šlacha, alebo teda celý sval tricepsure je skrátená. A ako náhle vy začnete permanentne nosiť barefootovú obuv, tak táto šlacha musí pracovať vo väčšej miere a v napnutom stave vlastne. Takže je fajn, keď aj na to cvičíte strečové cvičenia aj počas toho prechodu na barefootovú obuv. Relatívne kontraindikácie. Som hovorila, že relatívna kontraindikácia je plochá klenba, lebo tam musíte pritom aj cvičiť, hej, že nemôžete prejsť na barefootovú obuv a vôbec nie bez vložky a musíte pritom aj cvičiť. Keď tieto veci nechcete, tak radšej nenoste barefootovú obuv. Dobre? Tak radšej voľte ten kompromis, napríklad, ktorý som hovorila, že má tlmenie do šlap, teda tlmy Altra topánky alebo Birkenstock a tak ďalej. Nadváha je to isté, keď má niekto nadváhu, tak zvyčajne má aj ploché klenby. Keď so sebou chcete pracovať, budete cvičiť na tú nohu, tak pomaly môžete prejsť na tieto topánky, ale musíte so sebou chcieť niečo robiť. Tu je príklad tej vložky, napríklad na betón alebo tvrdé podlahy. Ak sú nohy zdravé, tak sa adaptujú, netreba nič robiť. Ak teda máte nejaké deformity, tak vložky do topánok určite odporúčame. A teda na záver taká myšlienka, že či teda chceme mať nohy v tvare topánky alebo radšej topánky v tvare nohy, a každý si sa rozhodne sám, že čo by chcel, ale čo je hlavné, čo chceme pre naše deti, hej? Aby nevyrastali už s takýmito deformitami a aby neprišli o tie funkcie nôh, ktoré my sme už zabudli kvôli konvenčným topánkam, tak by bolo fajn, kebyže sa nad tým tak troška zamyslíme. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem pekne, že ste si ma vypočuli. Ak by ste mali nejaké otázky, tak to dajte do komentu, vyskúšam vám na to odpovedať. A dúfam, že teda budete, že ste sa zamysleli nad niektorými vecami a že vás to tak troška nakoplo, aby ste nosili barefootovú obuv. Ahojte.